To čo tu natáčate? Máte povolenie? Samozrejme, pán riaditeľ o tom vie. No, to preverím ešte. Počkajte ma na vratnici. Okay. No, je to v poriadku. A vy ste skade? No, z Európskej únie. A čo tu točíte? Video. Pre Európsku úniu? Aj? No, hej, a vy ste tu učiteľ? Ja som profesor. Profesor Pirkal. Ja aj Slobodník, teší ma. Slobodník? Ja v Košiciach mám kamaráta Milan Slobodník, na vojne v Prostove sme boli spolu, poznáte? No, Milan je môj otec. To tvoj oco? Tá poď poukazujem, pohode, nie problém. Kalco, jak sa má, dobre? V pohode. Hej, no to ja už tu učím 25 rokov odborné predmety, hej, ma to baví celkom. Janka, neberaj pochodné! Dobre, žiaci, sadnite si. Dobre, ne? Tak, milí žiaci, vyberte si dvojhárky, napíšeme si písomečku. Tichšie! No však vieš, Erik. No, nie toto. Toto, tak. A 3, 2, 1, položíme pera. Položíme pera, Ema. Položíme pera. No, dobre, žiaci, vyberte si posuvné meradla a ideme si odmerať súčiastku, dobre? Ale pán učiteľ, máme nový stroj. No, za prvé, pán profesor, a za druhé, keď ti vypadne elektrika, jak odmeráš, ha? Potom si odmeráme na stroji, neboj sa. No, šup. Teraz vám Dominik ukáže, jak sa na 3D meracom stroji merá polomer kružnice. Hej, no Dominik, poď. Sme dostali stroj. Dostali kohezné fondy z Európskej únie, ani ja som nevedel, čo to je. Ale to sú peniaze na to, aby sa každý kraj rozvinul rovnako, hej, že dostane každý kraj peniaze a môžeme kúpiť také stroje, jak my napríklad, alebo tak. No akože stroje moderné sú super, ale ja ti ukážem moju srdcovku, vidíš. Máš? Super. No a vidíš, tu chodím oddychovať, hej, bo tu sú staré stroje, už sa to nevyužíva. Nová doba, no tá čo? No, tá... Škoda, no tá, koľko hodín. Už musím ísť. Ideš so mnou, poď. A ešte raz ťa uvidím kúriť, to tie kokosky na záchode, tá uvidíš. Kokosky. Keby si jedol rezeň s ryžou. No prezovačku si spustil, Tomáško. Dobre, dal si edit, voľba, hej. Spustil si dobre. Nie, že ti ručky odpadnú z toho programovania, hej. To nejak my. Za starých čas. Hej. Ruky zadžabaného dole, ja som mal, že furt. No a také piliny som vyťahoval z ponožek stále. Obed? Dáš si obed, ne? No, dobre, ďakujem veľmi pekne. No Helenka, daj mi ešte trošku ríže, prosím ťa. Šup. Ríže s mesom dneska. Top. Ďakujem pekne. Máš na čo všetko? Asi, hej. Asi musím ešte ísť pospať, pôjdem do nočnej večer, vieš? Do nočnej? No. 2, Pirkal. Takže toto je tá nočná? No je to, každý učiteľ má nočnú, upravuje písomky, vieš. A ty máš všetko natočené? No, ešte k tým kohezným fondom som niečo chcel. Ale však som ti hovoril, kohezné fondy. To je celá politika o tom, kohezná politika. Politika súdržnosti, hej, to ide o to, aby sa každý kraj na Slovensku rozvinul rovnako. Hej, to je taká stratégia Európskej únie, že tento kraj má menej, tak mu pridáme. Tento kraj má menej, pridáme jemu. Chápeš? A ide o to, aby sa to dorovnalo. Chápeš? No. Ja, dobrú noc. Pozdrav sa, hej?